Loni som mne zaťahovala. Úmyselne? Neúmyselne. Skrátka dúfala som, že tam zase bude. A keď tam stál, nešlo o to, že tam stojí on. Nezdal sa mi, keď sa obliekal, nejako príťažlivý, ale o tú situáciu. O ten fakt, že sa na mňa niekto díva. Že sa mu páčim. Aj mne sa páčiš. Že ma chce. A ja ťa chcem. A že sa ma nemôže dotýkať. Keď zatiahnem záclony, show skončila. Za nemeckým názvom Das Ding, čo v preklade znamená to alebo vec, sa skrýva veľmi svieža súčasná komédia, ktorej epicentrom je mladý manželský pár. Tento pár sa dostáva do konfliktnej situácie, pretože muž odhalí ženinu neveru a tá nevera má špecifickú podobu, pretože ju žena pácha nie reálne, ale virtuálne prostredníctvom internetu. A okolo tohto páru sa odvíja množstvo ďalších príbehov, ktoré súvisia so skracujúcimi sa vzdialenosťami v globalizovanom svete, kedy vec, ktorú urobíte, môže mať veľmi rýchlo dopad na iných ľudí takmer na opačnom konci planéty. Inscenáciu pripravila režine Alena Lelková, ktorá týmto predstavením debutovala v divadle Arena. Nikto mi nič nerobí, pomôcť ti tiež nenechá! To je váš problém, to je problém toho celého posraného kontinentu! Lenivosť! Ste lenivý ako všetci! Mne osobne sa najviac páči téma tej hry a to je ten pocit alebo stav poprepájanosti súčasného sveta, ktorý je absolútne globalizovaný a kde všetko so všetkým veľmi súvisí. A toto nie je zase úplne to všetko, čo ma na tom zaujíma, ale najviac ma zaujímajú osud ľudí, ktorí sa v tejto spoločnosti globalizovanej, poprepájanej, preinternetovanej proste nachádzajú. Pretože mám pocit, že čím viac sa spájame paradoxne, čím viac máme možnosti komunikovať, čím viac máme možnosti obsiahnuť celý tento svet, tak tým viac sme vlastne ako keby sami. A zrazu ticho. Ticho, ktoré pôsobí ešte tichšie, pretože predtým bol hrozný hluk. Točí sa tomu hlava. Je to úplne zmetené. Moja noha. Tak môžu sa tešiť v prvom rade na nás, hercov, ktorí sa budú snažiť prerozprávať veľmi zaujímavý príbeh. Ja by som povedala, že je to výnimočný scenár. Je to podľa môjho názoru trošku filmový scenár. Veľmi ostré strihy to má ten scenár a je to aktuálna téma vo všetkých smeroch. Tá zbraň! Hoci sa šiknul, kým už pozerá niekde za ženu, zbraň v jeho ruke mierí priamo na to! A mne od strachu vypadlo to hovädzie z ruky celých tých 250 gramov, no bác! Bác! A vystrelil. Počuje to ránu a malá čierna guľka sa blíži priamo k tomu. Inštinktívne sa to rozhodne, že tú malú skurvenú čiernu guľku zastaví. Ale priatelia, poviem vám pravdu, nemá to žiadnu šancu. Gabriel Todd, ktorý u nás hral v muzikáli Rent, nie je len herec a spevák, ale aj režisér, spisovateľ a skladateľ. Napísal rozprávku Aladinova čarovná lampa, ktorá bude mať u nás premiéru 9. novembra. Zložil k nej hudbu, sám si ju režíruje a aby toho nebolo málo, ešte si tam aj zahrá. Dovi! V divadle Arena nám záleží na životnom prostredí. Ako môžete vidieť, separujeme odpad. V prvom kontajneri môžete vidieť zmiešaný odpad, v druhom odpad z papiera a v treťom odpad z umelej hmoty.